čau ti ľudia. Akože my sme chceli iné video natočiť, ale my sme niečo videli v okne, tak toto ste mali vidieť. Ukážem vám tú fotku. Áno, povedali áno, takže ukážem tú fotku. OK, tu je tá fotka. No, on je úplne stejný ako tam ten pes, ale ja sa začínam strašne báť. Neviem, či na YouTube videli fanúšikovia toho psa, ale na YouTube vyzeral takisto. Takže čaute!